Yeah.
Enka a Kevinko. Poď, Kevinko, poď. Čakujme sa, kde? Ukloníme sa a nahlásim. Denka išia nehu. Na je. Ja sa nehu. Čo? Čo nehe, Denka? Ale? Nehu, Denka. Krásne. A ešte raz, Denko. Ešte raz, Denko. Ešte raz, Denko. Dobre, poď. Denko, ešte raz, Denko, povedal. A Jemka ti pomôže. Ukloníme sa pekne, výborne. Jedna, druhá, gula, tretiu malý knižko, gula. Na plote už vrána kráka, že sa vjame s nebojaka. Ukloníme sa pekne. Krásne sa ukloníme.
Poďte na stoličku, sadkáme si za pinočku. Nájdete si niečo na stoličku. Vládko, ty kážeš z vás niečo ďaká. Odišlo nám leto. Jesen. Zima je tu zás. Chladný vietor fúka z pola, počuť jeho hlas. Celý kraj. Celý kraj sa zakrýl snehom. Už je Vianoc čas. Lígoce už sú zasa Vianoce. Výborne, úplne sa. Ľuško, Ľuka. Už pravka. Zazvoň, Ľuka, pekne, zazvoň nám. Zvoní, zvoní. Zvonček mladý. Vianoce sú Vianočný je plný stôl. Zazvoň, Ľuka, ešte silno. Vládko, zober zvonček. Vládkovi zvonček. Postavíme sa všetci pekne. Za ručky. Postav sa Kevinko, Samko. Za ručky pekne. Stojíme. A silno zazvoň. Silno! Smieť nám stroček jagavý, už sme všetci zvedaví. Mysleli, že vy len tak naľahko obídete, tak
tuto v tomto krásnom vianočnom pozdrave, ktorý je pre vás, je text známej vianočnej piesne. Ja by som vás chcela poprosiť, aby ste si svojho drobčeka zobrali k sebe a zaspívame si tichú. Každý dostane, každý dostane. Vydrž, seď. Seď sa mi. Ja pôjdem. Sami tak potrápili, tak vy to aspoň ochutnajte, nech sa páči. No ponúkajte svojim hostom. Nejaký malý je, že by to bol pre mňa a pre pani učiteľku, čo myslíte? Poďte sa pozrieť. Poďte sa pozrieť. Čo to tu je? Čo to tu je? No čo? Čo by, má to tu mašličku? Čo by to mohlo byť? Skús to rozviazať, no snad to nebude nejaký psík tam, alebo čo ja viem, mačička, že by tam bola. Yeah. No počkaj, ja sa pozriem, či je v nich niečo napísané. Počkaj, počkaj, tuto viete, čo je napísané v tejto? Na Vianoce, lebo pekne spievala, tancovala pre Samka. Máme tu Samka? Máme tu Samka nejakého? Počkaj, Davidko, je tam tvoje meno?
poď sem. Poď, pohľadáme tvoje meno. Nech sa páči, Sanko. Ja ti prečítam. Veselé Vianoce pre Ľubka. Nech sa páči. No, dúfam, že tu bude pre každého. Spievali ste všetci pekne? No ja si myslím, že hej. Veselé Vianoce pre Karenku. Nech sa páči. Nepočula som, ďakujem. Ďakujem. Veselé Vianoce pre Nikolasa. Nech sa páči. Veselé Vianoce pre Lilianku. Lilianka, máš tu, pozri sa, darček, že si tak pekne tancovala. Toto. Vidíš? Pozriem sa. Veselé Vianoce pre Patrika. Veselé Vianoce pre Vladka. Nech sa páči. Veselé Vianoce pre Kevinka. Nech sa páči. Potom bude pre pani učiteľka. Že by. Veselé Vianoce pre Dávidka. No vidíš. Jo, ja máte tam aj cenu. Veselé Vianoce pre Martinka. Nech sa páči. Je to tvoje. Ja sa ti už čítala. Veselé Vianoce pre Tea. Teo tu nie je. Na celý otrak. To dostáme. Veselé Vianoce pre Sabinku. Nech sa páči. Veselé Vianoce. Pre koho to asi bude? Pre Emku. Nech sa páči. No. Tak. A možno, že po Vianociach budú aj hračky, lebo my sme nemali od včera času pre hračky. Ježiško, prinesiem. Neskoro prišli mi aj štúrka. No, tak vám ďakujeme, že ste sa takto hojne zúčastnili. Dúfam, že ste spokojní. A ešte raz vám v mene nášho celého kolektívu materskej školy prajeme krásne, požehnané a pokojné Vianoce. Aj zasnežené. Ďakujeme. No a prevádzkujeme až do piatka, hej? A potom začíname 8. januára. A ja chcem fotku, nie len vy, čo si myslíte. Čo bude na fotku? No. Maria, ešte nie je. Kevin. No a kto má povoleka? No. Sabinka, poď, nech budeš na fotku. Kevin, no, pekne úsmev číslo 3. Myslíme sa tam všetci. Inakšie stromček si zdobili sami. Ty nechceš sa usmieť na fotku? Emo. Tak. A stačilo. Dobre, tak dúfam, že aspoň jednu mi niekto prepošla, aby som potom mohla dať na stranu. No. Tak? Ideme domov čítať rozprávky. Večerky vybrajte.